nie každý vie, že k tomu patria aj tie všetky iné veci, ale proste je nadšený tým, že môže jesť koľko ovocia chce a proste robí to a akože si myslí, že všetko robí dobre, ale pritom živí sa vlastne, vieš. To proste nie je také jednoduché, to teraz si myslíš. S tým súhlasím. Ja myslím, že si veľmi inteligentná a veľmi múdra žena. A máš veľmi dobré myšlienky a veľmi múdro správaš. Teraz na kameru si akože... A som fakt rád, že mám teba ako sestru, pretože sa tak veľa vecí naučila a motivovala a inšpirovala a vzdelala. A predstav, aby som nebol taký človek ako som, vieš, ale nielen iba o tom jedlo, proste o tej duchovnej stránke. Si mi dala ešte do oša, proste všetko to. Akože ja som vďačný na takú sestru, že to mám strašne rád. Fakt, to je... Fakt to je... Požehnanie má takú sestru. Som veľmi vďačný. Tiež by každý mal takú sestru ako moja. Je to fakt vynikajúci človek. Dobré srdce. Trochu zľa v nej není proste. Ona má úplne čistú dušu. Proste je jediný cieľ, aby všetci ľudia okolo boli šťastní. A najlepšie, keby celý svet proste bol úplne šťastný a v blaženosti a v nirváne. Myslím, kto je taký dobrý človek, proste obetavý. 10 hodín denne pracuje, proste učiť na základnej škole, na materskej škole, na strednej škole, točí videá, proste svoje spoločňačky presvieča. Proste fakt vynikajúce, no ja nemám jediného zlého slova, ale nemám. Fakt som šťastný človek, že mám takú cestu, som šťastný brat. Ja ti podržím o Guinness. Ďakujem veľmi pekne za všetko, čo si mi dala. Som fakt vďačný a mám to veľmi rád. Co ty na to?